začiatok by som sa vám teda rada predstavila. Takže sa volám Veronika a teda mám momentálne 17. A teda dnešné zamyslenie by malo byť skôr o tom, že by som chcela sa zdieľať s takým svojím osobným životným príbehom a teda s niečím, čím som si v živote prešla a teda čo mi potom pomohlo sa nejak dostať z niektorých vecí, s ktorými som zapasila a tak. Takže narodila som sa ako normálne do kresťanskej rodiny, teda no a teda od malička ma ako viedli k tomu, že čo sa smie a čo sa nesmie. A postupne teda to vo mňa vytvorilo taký program, že teda toto musíš a toto nesmieš a celá moja viera, vlastne keď som bola dieťa, bola o tom, že som sa musela strážiť, že čo smiem a čo nesmiem. A od malička som sa ako Boha bála, pretože som si myslela, že keď nebudem ako keby ho počúvať na slovo alebo dodržiavať tie prikázania, takže vlastne ma potrestá alebo zabije, alebo že ma nebude mať rád, alebo že zhorím proste niekde v pekle, alebo proste niekde, že ma ako odvrhne preč. No a teda s týmto som rásla ako dieťa, až potom do toho sa primiešali nejaké ďalšie veci. A celé to vyústilo s tým, že keď som mala asi 10-11 rokov, tak som začala mať také myšlienky, ako keby také pocity, takej menej cennosti, alebo takého proste, ako keby myšlienky takého zúfalstva alebo depresie. No a nevedela som, čo s tým mám robiť, lebo som bola ešte dieťa a bola som malá. No a tak som vlastne sa snažila to nejako zahnať a nejako ten vnútorný nepokoj, ktorý som mala, tak nejako zajedať s veľkým množstvom sladkostí, takže som jedla fakt veľké množstvo sladkostí, fakt, že veľmi veľké, že už ma z toho bolelo brucho, ale nedokázala som prestať akože stále s jedením, pretože vždy, keď som chvíľu nejedla niečo sladké, tak znova sa mi vrátili tie myšlienky a bolo to ešte horšie, takže som potom musela zvýšiť dávky zase na tých sladkých vecí a už mi to fakt nerobilo dobre. A kvôli tomu potom som začala mať aj časté bolesti brucha a proste ďalšie problémy. No a potom vlastne som začala byť veľmi často aktívna ako na sociálnych sieťach a na mobile a začala som ako tak veľa byť na tom mobile, že som bola na tom priam závislá a proste už keď mi rodičia napríklad doma vypli Wi-Fi, tak už som začala dúpať nohami alebo proste robiť rodeo kvôli tomu, že som nemala chvíľu Wi-Fi. Alebo tak proste tak, že už veľmi som bola na tom závislá. A to potom ma viedlo k tomu, že som bola dosť akože agresívna buď na rodičov alebo na svoje okolie také bližšie. Ako som akože bola raz vo svojej izbe, tak ma zavolal ocko a s tým, že zase som mala tie svoje myšlienky a nepokoje a proste všetko, čo som riešila. A plus ešte od asi 3 rokov som sa bála tmy a keď som bola staršia, tak to vystupňovalo s tým, že som mala také až panické strachy, že ma buď roztriaslo, alebo tak, keď som bola sama v tme. No a teda už 15 rokov, ako u nás doma, bývajú také modlitebné skupinky a vlastne tam sú ľudia akože z rôznych spoločenstiev, ale spája nás ako živý Ježiš a to, že sa zdieľame o skúsenostiach, že každý čo prežíva s Ježišom. A teda sa modlíme jeden za druhého a no a vlastne náš vedúci tých skupiniek Stano, tak on nás vedie ku živému vzťahu s Ježišom. No a teda raz ma ocko zavolal na tú skupinku, že či nechcem prísť. A tak som tam prišla s tým, že som tam nechcela byť, pretože ako to bolo obdobie, keď som nechcela mať s Bohom nič spoločné a chcela som od Boha ako odísť a žiť si svoj život a teda úplne, akože napríklad keď som bola aj vo zbore, tak proste som si to tam odsedela, aby som si pravila fajku, že som odsvetila sobotu, ale že Boh mi už nemôže nič povedať, že bola som vo zbore, no ale vnútorne proste ma to vôbec nezaujímalo a proste nechápala som ničomu, čo sa tam hovorilo. Takže som mala na Boha taký názor, že proste nechcem ho nejak riešiť a tak. A ďalšia vec bola tá, že kvôli tomu, že som bola iná,
tak sa mi veľakrát smiali aj kamaráti. No a vlastne som si myslela, že je to kvôli Bohu a že je to kvôli tomu, že som z kresťanskej rodiny a že kvôli tomu som jemnejšia a citlivejšia na veci a že kvôli tomu sa mi proste tí kamaráti smejú, tak som chcela byť ako oni a chcela som sa im prispôsobiť. Čiže aj kvôli tomu som vlastne nechcela už riešiť Boha. No a potom, keď ma Ocko teda zavolal na tú skupinku, tak som počúvala vlastne skúsenosti tých ľudí s Ježišom, čo tam prežili a vlastne tam rozprávali o tom, ako Ježiš napríklad uzdravil, ako ich vyslobodil a proste podobné veci a mňa to ako oslovilo. No a ako sme sa išli modliť, tak som pocítila prvýkrát v živote pokoj. A proste som nikdy nemala pokoj, keď som bola dieťa, akože v tom období od tých 11 rokov. Vždy som mala nejaké myšlienky a niečo proste, čo ma dávalo dole. A vtedy som pocítila konečne pokoj. A potom som pocítila v sebe prvýkrát v živote taký impuls, že som dostala silu odinštalovať si všetky sociálne siete a všetky hry, ktoré som mala na mobile. A úplne vtedy som si to proste odinštalovala a dostala som tú silu nad tým zvíťaziť. No a potom, potom som sa snažila nahovoriť si, že to je blbosť. A teda viackrát som teda chodila na skupinku iba takže na chvíľu. Ale potom som teda tam začala chodiť pravidelne a začala si budovať svoj osobný vzťah s Ježišom. A vlastne to ma začalo posúvať v živote o veľké etapy ďalej. Napríklad teda podarilo sa mi úplne zvíťaziť na tou závislosťou na tom mobile a teda úplne mať ten mobil ako pod kontrolou. No a potom sa mi podarilo úplne prestať jesť sladkosti, že úplne. A potom ešte som začala mávať ďalšie skúsenosti s tým, že napríklad keď ma bolelo hrdlo, tak som si priložila ruky na hrdlo a začala som sa za to modliť a ono to prestalo bolieť. Alebo keď som sa modlila, tak mi do pár minút prešla horúčka, ktorú som mala už niekoľko dní, ako som sa začala modliť tak intenzívne, tak mi to prešlo. Alebo som mala takto opuchnuté koleno a proste som si na to dala ruky a som sa za to modlila asi 2 dní a ono to odpuchlo samé. A proste ďalšie také veci. No a potom teda začala som o tom, čo prežívam s Ježišom, rozprávať aj svojim kamarátom, aj svojim spolužiakom, aj svojim učiteľom v škole, aj proste doktorom, aj proste ľuďom v autobuse, proste všetkých, koho som stretla, lebo ma naplnila taká veľká radosť, že už som to nevedela ako keby udržať v sebe a som sa chcela o tom zdieľať, že teda čo s Ježišom prežívam. No a tak som teda potom začala hovoriť o tom aj svojim kamarátom, čo s Ježišom prežívam. A potom sme sa začali spolu modliť. A napríklad raz sme volali s jednou kamarátkou a teda ako sme sa modlili, tak ona mala celý čas veľmi silný kašel a tak ma poprosila, či by som sa jej mohla za to pomodliť. No a ako som sa za to modlila, tak vravela, že cítila, ako keby jej vošla taká uzdravujúca moc do tých plúc a že ako prestala kašľať potom, počas tej modlitby a si to potom ako nevrátilo, sme to bolo fajn. A potom ešte zase druhá kamarátka, ona mala, proste sme spolu volali a potom sme sa išli tiež pomodliť a dostala som myšlienku, že sa jej mám modliť za chrbát. Neviem prečo, iba takú myšlienku som zrazu dostala. A tak som sa jej v duchu, ani nie nahlas, iba potichu, som sa jej modlila za ten chrbát. A ona mi potom na konci modlitby povedala, že cítila také uvoľnenie v chrbte a cítila ho keby ako po takej dobrej masáži. A popri tom ona nevedela, že si ju modlím za ten chrbát. Čiže to bolo tiež také, akože som mi potom vravila, že som za to modlila. A vlastne o tom, ako prežívam s Ježišom, som začala hovoriť aj učiteľom v škole. A teda potom a taktiež aj spolužiakom a spolužiaci potom zistili, že sa teda modlím, keď píšem nejaké písomky. No a tak teda začali potom zisťovať, že keď sa modlím, takže aj oni dostávajú lepšie známky. A tak potom začali sami za mnou chodiť, že či by som sa mohla za nich pomodliť, že proste, že aby ako mali lepšiu známku na písomke. No a tak potom som im vravela, že dobre, ale že silnejšie to bude, keď sa budú aj oni modliť. No tak a potom jedna spolužiačka, ona
párkrát to tak spravila, že normálne zvolala celú triedu a chytali sme sa všetci za ruky a ona sa začala nahlas modliť pred celou triedou. Čiže to bolo také dosilné. A potom učiteľ vždycky, keď sme mali biológiu, tak oni mali väčšinou také horšie známky z biológie, lebo ich to veľmi nebavilo, ako našu triedu. No a takže učiteľ bol zvyknutý na také 4, 5. A zrazu, my sme sa dali takto do kruhu a táto spolužiačka sa začala nahlas modliť. Potom, ako som mi povedala, že nech sa modlia aj oni, že to bude silnejšie, no tak potom normálne boli iba 1, 2 z tej písomky a učiteľ nechápal, že ako to píšeme, že úplne nerozumel tomu, že 4 i 5 mali zrazu 2. Tak proste tomu vôbec nerozumeli. No a ďalšie také proste rôzne zázraky sa začali diať, alebo napríklad s jedným kamarátom, tiež sa stretávame spolu a tiež ako odtedy, ako sme sa začali stretávať, tak ho vediem ku živému vzťahu s Ježišom. No a tento kamarát, on mal problém s tým, že dlhodobo ako fajčil a vrel, že by chcel prestať fajčiť, ale že nevie, tak som mu navrhla, že sa môžeme za to spolu pomodliť. No a on, ako sa píše v Biblii, že si máme zavolať na pomoc aj starších zboru, tak som oslovila teda Stana, že či by mi mohol pomôcť tým, že sa za neho modli, aby to bolo silnejšie. Tak on sa modlil na diaľku, som mu napísala SMS-ku a ja som sa modlila s tým kamarátom osobne. A potom, keď sme sa najbližšie stretli, tak povedal, že už nefajčí. Takže, hej. A týchto príbehov je veľmi veľa, ale nechcem to veľmi naťahovať, takže ak by ste chceli niekto viac počuť, tak kľudne príďte a môžem sa s vami osobne o tom porozprávať. A teda počas tohto týždňa by som chcela vám ako keby predstaviť také, že čo mne pomohlo si vybudovať ten živý vzťah s Ježišom, že také možno nejaké praktické kroky a aj o tom, že ako mi Ježiš pomohol začať milovať a ako vedieť odpustiť druhým. Takže o tom by som chcela potom povedať ako ďalšie dni. Takže to je asi celé a ďakujem za pozornosť.